priestoroch Bocian komplexu Bardiove sa aj tento rok uskutočnilo stretnutie starostov a pracovníkov obecných úradov z celého okresu. Nechýbali ani ďalšie organizácie, ktoré sa podieľajú na chode a na samostatnom fungovaní jednotlivých obcí. V okrese Bardejov je viac ako 80 obcí a pozvanie na dni samosprávy prijalo približne 60 starostov alebo ich zástupcov. V úvode všetkých prítomných privítal štatutárny zástupca spoločného obecného úradu a predseda regionálneho združenia miest a obcí Šariš Bardejov Pavol Celuch, ktorý zbilancoval rok 2017 a predstavil víziu fungovania samospráv v nasledujúcom roku. Nasledovali príhovory ďalších hostí a diskusia medzi jednotlivými starostami. Ako by sa dal bilancovať rok 2017 z pohľadu Pavla Celucha? Je krásny nárast podielových daní za posledné obdobie, ktoré máme. Tým, že sa nám ľudia zamestnávajú, zamestnávajú sa legálne, nie na čierno, čiže nám ubúda čiernej práce, nám pribúda legálnej práce, pribúdajú nám podielové dane, pretože samospráva žije z podielových daní fyzických osôb. A čo Pavla Celucha najviac potešilo v roku 2017? Potešilo ma, môžem povedať, že ja som stále na tých financiách, každý jeden starosta, že je narast tých podielových daní. Jedno také potešenie. Potešilo ma ako Richtára vo Sveržove to, že sa nám podarilo dokončiť most. Podarilo sa nám dokončiť cestu smerom na Kurov. Radosť mám z toho, že sme obnovili napríklad vo Sveržove prameň vodovodný, ktorý bol roky zarastený, nefunkčný a má vynikajúcu vydatnosť a dobrú vodu. V spolupráci medzi samosprávou ma veľmi potešilo to, že spolupracujeme naďalej, pretože sú rôzne turbulencie, niektoré obce pri pošte 85 obcí Bardejovského okresu sa nájde, možno že jedna, dve, ktoré sú v úvozovkách čierne ovce, padnú za ten výraz, a nie sú spokojné s prácou. Bol by som zlým manažerom spoločného obecného úradu, keby boli všetci na 100% spokojní. Keby boli všetci spokojní, mňa by to nepoháňalo dopredu. Tým, že sú aj nespokojní medzi nami, mňa to poháňa dopredu a chcem svoju prácu skvalitniť. A k tomu tlačím aj zamestnancov nášho spoločného úradu, ktorý máme, kde ich je 20. A ja si myslím, že tento úrad, a to si pred chvíľou ste mohli aj počuť z úst Janka Bartoša s Kurými, že ten úrad pracuje dobre, že ten úrad je napomocný nám, poslancom, starostom, samospráve celé, čiže všetkým občanom Bardejovského okresu.